Dokonca asi aj tým, že už som bol najstarší nehrajúci člen vlastne výpravy, tak som sa stal aj ako keby vedúcim. Nejako slovo kapitán od istého času nemám až tak veľmi rád. Myslím, že aj to sme tu už spomínali na nejakých prednáškach. Ako hovoril Michal, tie majstrovstvá Európy sa uskutočnili v Batumi. Pokiaľ ste boli minulý rok na prednáške z olympiády, tak nezdá sa vám to, akože naozaj to bolo na tom istom mieste, ako bola vlani olympiáda. No, olympiáda je podstatne väčšia akcia. Tam boli tá účasť išla 150 ženských, 180 mužských. Tuto sa zúčastnilo 40 mužských družstiev a 32 ženských družstiev. No, aby sme si to tak dali do kontextu, my sme vlastne pred dvoma rokmi, po veľmi dlhom čase, sme sa konečne zúčastnili tých majstrovstiev Európy družstiev. Je to aj zásluhou toho, že proste trošku nejak ináč, že nastavené financovanie šachu a trošku viacej majú šachy peňazí od ministerstva školstva a z takých štátnych zdrojov. Lebo toto je turnaj na rozdiel od olympiády, tu na tie zúčastnené federácie si hradia celý pobyt. Na olympiáde sú družstva vlastne hosťami usporiadateľa, platia si samozrejme cestu a takto áno, ale akože pobyt hľadí usporiadateľ. Tu na to tak nie je. Tu na je to teda akcia menšia, ale tak predpokladá sa, že v Európe skoro každý dokáže dať dokopy nejaké tie peniaze, aby raz za dva roky tie národné družstva hrali tie majstrovstvá. No, kedysi sa hrávali, už som to tu začal naznačovať, ešte kým ako Mišo uviedol prednášku. Kedysi sa to hrávalo inak, robili sa nejaké predskupiny a potom sa kvalifikovalo do finále, kde hralo 8 alebo 10 družstiev každé s každým. Tam teda, to bolo ešte samozrejme za čas Československa. Československo prakticky skoro vždy sa prebojovalo do toho finále. Ale to sa hrávalo na 6 alebo na 8 šachovniciach. Jako to v podstate bola, dá sa povedať, oproti dnešku iná súťaž. No, dneska je to Švajčiar na 9 kôl a hrá sa to, presne tie družstva kopírujú vlastne aj majstrovstva sveta družstiev, aj olympiády. Čiže aj ženy, aj muži je 4 plus 1. Je 4 členovia družstva a jeden náhradník. No, aj u žien je to takto. Ale už jen sa to zmenilo, teda už jen bolo tých šachovníc menej. Nakoniec Batumi pred 20 rokmi bolo dejiskom prakticky možno jedného z najväčších úspechov slovenského šachu. Tam sa slovenské ženy v roku 1999 sa stali majsterkami Európy. No ale vtedy hrali vlastne len dve hráčky a jedna náhradnička. No tak boli tam v zostave Hagarová, Pokorná, Mrvová. A dievčatá teda, myslím, že prehrali v prvom a v poslednom kole. Ale medzi tým všetko vyhrali. Ako a to je ako, že už v tom poslednom kole nesmeli akurát prehrať 2-0. To sa podarilo a zabezpečili si zlatú medailu. No. Aj zmenili sa také veci, povedzme, že kedysi sa hrávalo na skóre. Teraz, podobne ako olympiády, aj tieto majstrovstvá Európy družstiev sa hrajú na zápasové body. To znamená, že 2,5 boda je víťazstvo v zápase, 2 body na šachovniciach je 1 bod za remízu, zápasové víťazstvo sú 2 body, no a všetko menej ako 2 body je vlastne 0 zápasových bodov. No. Tak nám... Táto vlastne, ja som iste som niečo spomínal aj na tej Lanešej prednáške a určite som nadával, jak to tak zvyknem, že jak sme príšerne cestovali, že sme leteli do Carihradu a z Carihradu sme leteli do Trabzonu a potom sme šli autobusom cez nejaké turecko-gruzínske hranice. Tá cesta v Lani, oproti, čo sme absolvovali v Lani, bola skvelá oproti tej, čo sme mali tento rok. Rád by som z toho obvinil aj Šachový zväz a federáciu. Samozrejme, svoj podiel viny na tom majú, ale aj zohral svoju úlohu aj vice major. No, tak ako viaceré okolnosti, však niečo o tom teda poviem. Cestovali sme tak, že sme vlastne leteli sme veľmi skoro ráno, deň pred prvým kolom. Mali sme letieť. Mali sme letieť z Krakova. Čo už samo o sebe, nikdy predtým slovenská výprava nikam z toho letiska neletela. No, je to letisko, kde v týchto jesenných mesiacoch dosť často ranné a večerné lety sú rušené kvôli hmle. No, to sa stalo aj nám. Potom, čo sme sa tam dotrepali nejakým mikrobusom zo Žiliny, čo trvalo asi 3 hodiny,
Išli sme o 11. večer, čiže už celá cesta je nastavená tak, že vlastne nocujeme v dopravných prostriedkoch, čo samo o sebe nie je príliš ideálne. Ale dobre, povedzme, OK. No. Lenže nakoniec sa to pretiahlo vlastne na dve noci bez spánku. No ja teda, ja priznám sa, ja neviem spať veľmi v lietadle a neviem veľmi spať ani v autobuse a nejakom, no možno vo vlaku by som sa vyspal, ale ani to nie je úplne ideálne. No, ten let nám zrušili a potom teda jediné, čo sme vedeli, čo sme dokázali zohnať, a to ešte teda bolo treba, akože fakt spolupráca, pomohol nám sekretár, ktorý bol pružný, a samozrejme ľudia, čo mali nejaké akože trošku cestovateľské skúsenosti a čo mali roaming na mobile, čo je napríklad mne sa ani nepodarilo dosiahnuť, tak zistili, že máme možnosť letieť tou istou spoločnosťou, teda v ten deň, ak sme mali o 6 ráno letieť, že môžeme letieť o polnoci z Budapešti. Čiže z toho Krakova sme sa museli dostať do Budapešti, to sme spravili nejakým Flixbusom či čím. To trvalo asi 9 hodín, išli sme cez Tatry, krásne slovenské, Smokovec a tak ďalej, blablabla. Tam chodievam radšej na dovolenku, jak za takýchto okolností. Došli sme o 8. Mali sme o 6 ráno letieť 6.15, povedzme o 4 na 7. Strávili sme asi 2 hodiny v lietadle márne, potom nás vyhnali, že let nám rušia. Čiže okolo medzi 9 a 10 sme riešili, že čo ďalej. Ako. No. Bola ešte možnosť ísť do Poznane na letisko a ísť letieť tiež tou istou spoločnosťou, tým Vízerom, letieť z Poznane do Kutajsi, do Gruzínska, kde sme teda mali. To je Kutajsi asi 120-130 km od Batumi. Akože do Batumi, samotného Batumi je dosť ťažké priletieť. Teda. No. Tak to sme nechceli riskovať. Jako, lebo tak zase to Poľsko nikto z nás až tak veľmi nepozná. Údajne, no ono vlastne vzdialenosť Krakov-Poznan je väčšia ako Krakov-Budapešť. No, akurát, že sú tam lepšie cesty teda. Podľa všetkého už sú lepšie cesty. To, čo všetci viete, že v Poľsku sú mizerné cesty a všetko. To už je čiastočne aj minulosť, ako oni tam postavili tam nejaké autostrády. Bola tam jedna Poľka, ktorá teda chcela letieť. Ona je Poľka, teda volá sa Toma, ale hraje za Anglicko. No, ona chcela letieť tiež do toho Batumi a ona teda si prenajala si auto a stihla to do tej Poznane, došla skôr, lebo stihla ten let o 5. po obede ako a odletela o 5. po obede teda. Čiže v podstate bola ešte, vlastne v ten deň ešte večer bola v Batumi. Ako. No, my sme to tak, no nás bolo viacej, jednak nás bolo 9. Bolo by to komplikované, museli by sme si prenajímať auta, verejnou dopravou, nejakou autobusom, vlakom by sme to nestihli. To bolo absolútne vylúčené, čiže to by bolo treba prenajať auto a šliapnúť na plyn poriadne. No, tak ako fakt, nemali sme tušenia, či si to môžeme dovoliť risknúť, tak nakoniec tam sme mali veľkú časovú rezervu v tej Budapešti a tam už neboli žiadne problémy, no len sme boli uťahaní jak mačence, lebo vlastne strávili sme asi 9 hodín v autobuse, došli sme o 8 na letisko. To tiež asi 2 hodiny sme museli počkať, kým môžeme podať batožinu. Potom sme o polnoci sme odleteli. No, ten let trvá niečo vyše 3 hodiny. Tam nás naozaj čakali. Ako v tom Kutajsi, tam bol časový rozdiel, bol 2 hodiny teda. On sa potom zmenil, lebo tam sa čas neposúva a u nás sa posúva. Čiže cestou naspäť už ten časový. Teraz je časový rozdiel 3 hodiny medzi Bratislavou a Batumi. No, no a tak a už potom tým autobusom nejak sme sa tak, akurát na raňajky sme došli, niekedy tak medzi 7 a 8 sme sa ubytovali a väčšina z nás išla hneď sa aj najesť, teda, lebo však ako Vízer, no tak to je spoločnosť, kde vám nedajú ani vodu zadarmo, samozrejme, čiže sme boli hladní, smední, čo ja viem, čo ešte. No ale tak ako potom bolo treba aj hrať. No. Traja členovia družstva došli skôr, akože tí doleteli. Teraz neviem, či dokonca nie priamo do nie, mám pocit, že do Kutajsi doleteli aj oni, ale tí prišli vlastne, tí mali aj kebyže ten Krakov vlastne stihneme, aj kebyže sa vypravíme z Krakova, tí tam boli už deň predtým ráno teda. No alebo teda do obeda. No my sme mali, my kebyže nám to vyjde s tým Krakovom, tak sme tam povedzme o nejakej, ja neviem, no o druhej po obede, ako deň pred prvým kolom, no hrávalo sa vždycky o tretej miestneho času, tak to by bolo priateľné, no človek
síce povedzme jedna noc, akože by bola bez, by bola ako na ceste, ale, ale človek má zase vyše 24 hodín na to, aby sa vyspal. No tak takto to boli také 2-3 hodiny miesto 24 a tie noci boli dve. No čiže hneď vlastne začiatok bol taký, že pre tie naše družstva, no, ľudia boli unavení, hotoví, proste tam oči sa im zatvárali a vôbec, no. A keď ja som povedal, jak sme boli nasadení, myslím, už som to aj spomínal, no ženy boli tentokrát, mali sme lepšiu zostavu ako pred 2 rokmi na Krete. Všetky 4 veľmajsterky hrali, čiže hrala Eva Repková, na dvojke bola Zuzka Hagarová, na trojke Zuzka Cibičková a na trojke bola Julia Movsesian, ktorá sa po materskej sa vlastne vrátila. Jej sa práve pred 2 rokmi, ako tie majstrovstvá Európy, sa jej narodil syn, ako dlhšie nehrala, vrátila sa do družstva. No. A na štvorke bola Zuzka Cibičková. A náhradnička bola Monika Motičáková, ktorú sme tu, myslím, aj na tej minulej olympijskej prednáške mali, aj nejakú partiu nám ukázala. Ako. No. Čiže tak plus, mínus, no, možno povedzme uvažovať o tom, že či náhradnička mohol byť aj niekto iný. Ale Veronika Maslíková zatiaľ ešte stále ako je doma s malou dcérkou, tak ona odmietla ešte pomerne skoro, niekedy na jar odmietla účasť. No, či by to mohla byť Svetlana Sučíková alebo niekto iný. Ženská zostava sa vytvorila pomerne skoro. Akože to ešte niekedy v máji, vlastne, keďže zväz sa chcel vyhnúť tomu, jak sme cestovali v lani, takže sa kúpia sa dopredu letenky pomerne rýchlo, no len došlo k takému, že vlastne tú zostavu ženskú sme dohodli s Peťom Palečkom a ona si o týždeň na to umrel. Jako bohužiaľ. Potom zväz upadol do hibernácie a kómy a 3 mesiace nikto nič neriešil. Ako. Vôbec neriešil, že máme, muži ešte nemali finalizovanú zostavu, muži samozrejme tí mali absencie. U mužov to bolo tak, že v podstate chýbal v družstve Jano Markoš, ale tento povedal veľmi skoro, že teda on nepôjde hrať. Ale nehral ani Chris Repka, ani Viktor Gažík. No Viktor Gažík, to asi viete, Viktor Gažík hral za sebou dva junioráky v Indii, ako do 18 a do 20, na tých 18-kách vlastne obhajoval titul majstra sveta. No, nepodarilo sa ani jedno. Akože dokopy tam z tých 22 partí stratil skoro 40 bodov ratingu teda. No, čiže 38, ak sa nemýlim, lebo už vyšlo novembrové ELO, ako tak tam má podstatne nižší rating, ako mal kedysi. No. A v družstve chýbal, pochopiteľne. Chýbal aj Chris Repka, ktorý odišiel študovať do Ameriky. No, toto sa všetko vyjasnilo až niekedy v lete, okolo júla, augusta a podobne. Úprimne povedané, neviem, aké sú, možno mi vypoviete, keď sa väčšia skupina ľudí, keď sa kúpi letenka a kúpi sa, povedzme, aj sa dajú nejaké mená a tie mená sa, treba 3-4 mená sa zmenia. No, ja si myslím, že tie poplatky nemôžu byť tak veľké, keď sa to kúpi včas a je to ešte lacnejšie pomerne a keď sa zmení meno, no neviem, jak to je. Mišo, máš tým nejakú skúsenosť? Neviem, ale lacné to nie je. Viem, že zmena mena nie je lacná. Nie je lacná, ja viem, že žena tiež chce rodiť, mohla ísť cestovať a nebolo to lacné. Mm-hmm. No, je, a ono totiž tie ceny, samozrejme, keď letíte mi nízka nákladovkami, tak sa to mení. Povedzme, OK, my sme mali kúpené tí 9, čo sme mali z toho Krakova a nakoniec sme leteli z Budapešti, tak my sme mali, nám to kupovali naraz, ako, ale kapitánom mužov bol Sergej Movsesian, ktorý nehral za Arménov tentokrát. Ako, a vlastne Julia sa vrátila do družstva, no tak ako oni, ako manželský pár vlastne išli, aj ako spolu mali izbu, aj všetko samozrejme. No a cestovali spolu Julia a Sergej a takisto cestovala z Čiech, z Prahy cestovala Zuzka Hagarová, ktorá teda žije dlhodobo ako v Čechách. No, nie síce v Prahe, ale ako to už je jedno, proste pre ňu je najbližšie väčšie letisko je práve Praha. S tým, že Sergej a Julia si kúpili letenky sami, keď videli, že zväz sa nehýbe proste, že upadol do tej hibernácie, tak si kúpili letenky a potom im ich nejak preplatili. Jako. Zuzke už kupoval na tú istú trasu, jak mali oni, jej kupoval letenku zväz. A tá cenová relácia bola taká, že oni dvaja leteli za 500 a už Zuza letela za 300.
sama. Čiže ako o tretinu sa to zdražilo. No, čiže to je tá hibernácia proste. Toto je ako, keď chcú ušetriť, tak najmä majú sa rozhodnúť a niečo urobiť teda. No, a to, že ten Krakov bol asi najhorší možný, no tak ako to sa ukázalo potom teda. No. Nakoniec veľké problémy cestou náspäť mali vlastne aj tá druhá časť výpravy, Julka, Sergej a Zuzka. Oni mali letieť z Batumi späť a neodleteli. Ale oni mali taký let, nemali priamy let, mali tam prípoje, ktoré zmeškali, lebo v Batumi nejaký vietor fúkal na letisku, tak trčali na letisku 8 hodín. A miesto toho, aby leteli potom teda nejak odleteli, ale odleteli teda do Minska, to mali, a potom mali letieť Minsk-Praha. No a nakoniec v Minsku museli nocovať, aspoň nie, Zuzka nocovala v Minsku a potom letela Viedeň-Praha, čiže ešte vlastne tri lety musela absolvovať. A Sergej s Juliou leteli o niečo skôr cez Varšavu a do Prahy. No a ako otrasné. Oni mali vlastne takú anabázu, jak sme mali my, tak mali cestou späť. No ale s tým, že teda tá Zuzana sa aspoň vyspala akože v hoteli normálne tú jednu noc v tom Bielorusku teda. A tam boli postihnutí viacerí, akože tým lietadlom z toho Batumi letelo asi 6 družstiev a museli ich tam masovo ubytovávať zrejme nejakom letišnom hoteli, že vraj Bieloruská federácia s tým pomohla, že boli takí akože ochotní a dokázali to tak nejak zorganizovať, aby tí ľudia netrpeli príliš. No.